Vážená pani predsedajúca, vážení členovia vlády, vážené kolegyne, kolegovia, teraz vás dorazím a prečítam toto všetko. Nie, pokúsim sa naozaj byť stručný, vecný a rýchly. Prosím vás pekne takto. V zásade na začiatok chcem povedať, že to, čo som predpokladal, sa realizuje, to vyospravedlňovanie sa navzájom, ale dovolte mi uviesť, že v zásade som spokojný, že ak je vás 15 a budete tu cirka 6+, tak môžeme spraviť prípadne gentlemanskú dohodu, že takto ja, čo sa teda za mňa, keď poviem, s tým relatívne spokojný, čiže nebudem vás už obťažovať s tým, že prečo ste neboli na interpeláciách. Pokiaľ teda máte pocit, že toto by ste mohli z úcty nie ku mne, však to by ju mal, ale k úcty k ústave a úcty k parlamentu, že pokiaľ ste toto schopní dodržať, tak za mňa vám hovorím, že vás nebudem interpelovať, že kde ste boli. No a to, že som vás interpeloval, že kde ste boli, prebehnem veľmi stručne, dokonca pán Robert Fico mi slušne odpovedal, ale verný svojej tradícii, arogancie a už má aj sparring partnera, pán Kaliňák, už pán Žiga, teda verný svojej tradícii, arogantne odpovedali, že sa nemám pýtať. Viete, arogancia so šarmom ešte ako tak. To je vo vašom prípade. Ale v prípade pána Žigu arogancia bez šarmu je dosť brutálna kombinácia a upozorňujem, že začína mať, čo sa mňa toho týka, dosť. Už nie po profesnej stránke, ale už je to aj inde. Lebo dneska si dovolil povedať, že tí aktivisti, ktorí protestovali pred železničnou stanicou proti uránu, sú trpáci. Budeme interpelovať pána Fica, že či toto je vaša politika, pozícia vlády voči občianskému aktivizmu. Čiže tí, čo boli proti uránu, za vlastné peniaze tam stáli vo voľnom čase, tak sú trpáci. Na margo poviem, že tam bol ja aj moja dcéra. Hej? Ale nech sa páči. Ak toto je vaša politika, nech sa páči. Takže boli niektorí dokonca chorí, tak samozrejme ďakujem pánovi Čaplovičovi za veľmi obširnú odpoveď. Naozaj oceňujem, keď niekto, aj to je výrazom určitej možno nie úcty, však to by som sa preceňoval, ale takého aspoň rešpektu, že navzájom sa nejakým spôsobom rešpektujem. Prejdem k druhému okruhu interpelácií a s tým som už vás trápil v predchádzajúcom kole, kde som interpeloval cirka polku ministrov a teraz som dointerpeloval ostatných ministrov a v zásade už máme sumár nájmov. To znamená, vieme, kto čo, alebo ktoré ministerstvo a jemu podriadené organizácie si prenajímajú, za koľko, odkedy, dokedy. Veľmi slušné a dobré čítanie. Znova verný svojej tradícii, ale údajne to bol omyl. Jediné ministerstvo, ktoré mi chýba, je ministerstvo vnútra, ale údajne sa to stalo omylom, čiže verím, že to tak je a že to príde. Aby ste si teda nemysleli, že nejak samoučelne vás trápim. Je teraz taká predstava, že keď už vieme a máme potvrdené, lebo je to popodpisované vami, ministrami, že kde čo máme ako štát prenajaté, tak ja teraz nájdem nejakých študákov, verím, že sa s nimi dohodnem za súd piva, za 2 súdy piva a spravia taký realitný portál, to nazvem pracovne, realitný portál tohto štátu, kde sa nahádžu všetky tieto informácie, to znamená, ktoré ministerstvo si čo prenajíma, od koho, dokedy, za čo a nastavia ten systém tak, že začne vyblikovať, keď to začne končiť, začne to prípadne niečo avizovať, dá sa s tým krásne hrať. A nie so zmyslom dokazovať niekomu niečo, ale so zmyslom ušetriť. Lebo keď to načítame všetko, tak tá suma je zaujímavá, respektíve vysoká. Hej, v tom mesačnom intervale a v ročnom tým pádom samozrejme ešte vyššia, samozrejme najvyššia v tom volebnom intervale. Z celkového sumáru poviem, že napríklad niektoré ministerstva sú slušné, relatívne slušné, úrad vlády relatívne slušné, ministerstvo spravodlivosti slušné, a ministerstvo obrany slušné, ale musí platiť neslušným ľuďom, toverkomu, nech si každý odpovie. Ministerstvo kultúry slušné, a ministerstvo životného prostredia relatívne slušné, avšak najviac musia platiť za nejaký prístroj na chopku, nech si každý povie, komu patrí. Peter Kažimír, pán minister financií, to má relatívne slušné, okrem bolestinských daňových úradov v Košiciach a zdá sa, že aj Bratislava uletela.
Pán Lajčák relatívne slušne, u pána Kaliňáka nevieme, lebo však sa pomýlili. Keby som to zhrnul, tak poviem, žiaľ, musím to povedať, pán Čaplovič, že najhoršie sú vaše ministerstvo a ministerstvo pani kolegyne Zvolenskej. A to ma špeciálne mrzí. Viete, keby to bolo ministerstvo hospodárstva, ale viete, že školstva a zdravotníctva, to sú také peniaze, ako my zvykneme hovoriť zo zvončeka. Viete, že dajme tomu, že z peňazí, ktoré by mali ísť na vzdelanie, z peňazí, ktoré by mali ísť na zdravie, tak sa nejak tak chamtavo niekto hmíril okolo nich a výrazom tej chamtavosti je, že sa všelikde prenajal. A teraz to neberte osobne, lebo vyzerá z plynutia tých zmluv, že s tým dokopy nič nemáte, ale žiaľ, preberáte za to zodpovednosť. A som zvedavý teda, že ak budeme pokračovať. Žiaľ, musím skonštatovať pre ľudí, prípadne, ktorí to pozeráte, že suverene najhoršie sú na tom tieto dva ministerstva. A to ma mrzí špeciálne, lebo špeciálne tie by mali byť, by si mali najviac chrániť zdroje, lebo tie špeciálne najlepšie by mali vedieť, kam tie zdroje treba dať. Takže končím s týmto okruhom. Potom tu mám také otázky vyplývajúce aj z tých interpelácií. Smutné, musím povedať a skonštatovať na moju otázku nášho smutného svetového primátu, že najvyššia pôrodnosť na svete je u nás v osadách. Žiaľ, je to tak, však nezakrývajme si oči, treba si povedať pravdu. Ona oslobodzuje a potom vám aj dovolí ísť ďalej. Tento primát máme a či sa niekto s ním zaoberal, teda to bola predmetom mojej interpelácie, odpovede, že nie. Pána ministra Počiatka som sa dovolil spýtať, že koľko stoja tého povestné CDčka, lebo celý systém u pána Počiatka je buď asfalt alebo CDčko. U asfaltu prestávajú platiť, u CDčiek to je čoraz drahšie. No, keď to zjednoduším. A že naozaj tie povestné počiatkové CDčka miliarda vyššie, už ich je čoraz viac a nikto nevie, za čo poriadne sú. Takže teraz som si dovolil vyanalizovať, a mi povedia podrobnejšie, že prečo tento štát, ľudia tejto krajiny, sprostredkovane, zaplatili 500 miliardu korún za rozšírenie cestného mýta. Ja prípadne nejdem to čítať, nejdem vás tu trápiť. A ja vás môžem poprosiť, kolegovia, že by ste ma prípadne nerušili, ma to trošku ruší. Znova, ja to poviem aj výrazom takej úcty. Keby som to tu čítal niekto iný, nevadí mi, aj keby ste si tam pustili Dire Straits alebo Pink Floyd. Nevadí mi to, ale teraz, keď rozprávam s vami, to trošku vadí. Fakt. Vás poprosím, keď vy tu budete rozprávať, ja si to nedovolím. Čo chcem povedať, nebudem vás tým zaťažovať, to čítať, si to prípadne pozrite, že na čo tento štát použil 500 miliardy korún a ako to ľuďom zdokladoval, že na čo ich použil. Prípadne, ak ste s takouto odpovedou spokojní, v 2016 kľudne voľte Smer ďalej. Rozprávali sme teda aj v náväznosti na prechádzajúce interpelácie aj z teraz tých existujúcich, lebo to ten portál realitný v úvodzovkách bude vyhodnocovať končiace zmluvy. Ministerstvo hospodárstva má relatívne rýchlo, mu zbehne zmluva so Sáriom, ktorá je podľa mňa pre tento štát nevýhodná. Ministerstvo hospodárstva deklaruje, že bude sa správať v tejto veci slušne. Môžeme odsledovať. Rovnako pán minister Počiatek má SACR. To sú tí, čo sa starajú, aby sem prišli nejakí turisti. Myslím, že majú dosť veľké medzery v tejto snahe, ale nič to nemení na veci, že o brutálne peniaze za svoje kancelárie platia. Znova končí zmluva, minister Počiatek deklaruje v tomto liste, že pri hľadaní nových priestorov sa budú správať slušne. Môžeme prípadne neskôr odkontrolovať. U pána Počiatka som sa pýtal, ako je to s platením, lebo ja viem, že CDčka sa platia jak nie dopredu, tak na čas. Začína byť problém s platením za asfalt. Proste u ľudí, ktorí reálne niečo robia a vedia, ako sa drží lopata. Tak odpoveď prišla, že sa to lepší. Že práve naopak, že sa splatnosti skracujú. Ja netvrdím, že to nie je pravda, ale niekde inde asi chyba, lebo naopak u subdodávateľov sa predĺžujú, respektíve sa to stáva cestou zarúbanou, v prípade niektorých už konkrétnych subjektov. Pri tejto príležitosti len dávam do pozornosti 1.6., to znamená túto nedeľu o 4:00 budeme v Kráľovanoch robiť symbolický protest
symbolický protest živnostníkov. Na schvál sme si vybrali Kráľovany, oni vždycky boli úzlom, však konec koncov som tam aj ja niečo v tom bufete piva vypil, keď sme chodili na Strednú. A je to dopravný úzol, kde sa vlastne križujú križovatky a nedá sa vylúčiť to, že v prípade, že sa nezlepší situácia, tak o mesiac neskôr zorganizujeme znova ďalší protest v Kráľovanoch, už možno o niečo ofenzívnejšom nastavení aj v nejakom symbolickom zablokovaní. Keď už hovoríme, na schvál to spomínam, dopravný úzol, tak nech to ľudia vidia, že to je dopravný úzol. Máme tu poštu, vážení, tu nám mi dovolte povedať, budem ma interpelovať. Pošta sa stala záujmom našich dvoch titánov, ktorých sme vykreovali našou neschopnosťou. To znamená finančnej skupiny GNT a finančnej skupiny Penta, kde jedna skupina ju trhá z tej strany a druhá skupina ju trhá z tej strany. Prípadne, aby si niekto vedel spraviť predstavu. Predstavte si, že by zamestnanci Teska stali pred Teskom alebo chodili po meste a hovorili, nechoďte do Teska, ale nakupujte v Lidli. A teraz pokračujte v tej absurdnej predstave, pán minister. Viete niečo o absurdnom divadle, ale toto je pravda. A teraz to Tesko by im za túto činnosť tým svojim zamestnancom platilo a ešte, pozor, nie, že by si Tesco vypýtalo aspoň od Lidlu nejaký benefit, minimálne aspoň to, čo teda zaplatilo tým ľuďom, ale vyzerá, že nič, respektíve tá informácia je utajená. Slovenské poštárky, treba povedať, Slovenská pošta je stále štátna, i keď ju ruvú ju tak, že s nej za chvíľku nič nezostane, je stále štátna. Slovenská pošta je štátna, poštová banka je súkromná. Poštárky zo štátnej Slovenskej pošty chodili presviečať dôchodcov, aby si nechali doručovať dôchodky na účty poštovej banky. Za jednu ulapenú dušu dostali odmenu 3 €. To znamená, Slovenská pošta im vyplatila na odmenách 3 €. Moja otázka pre pána Počiatka bola, na základe akého zmluvného vzťahu toto prebiehalo a či si aspoň Slovenská pošta vypýtala tie peniaze. No neverili by ste, aká odpoveď mi prišla, že táto informácia podlieha tajomstvu alebo že nie je verejná. Ja si dovolím tvrdiť, pán minister, špeciálne vám by som to dal do pozornosti, pošta sa stala záujmom tunelovania. Z jednej strany je tunelová GNT a z druhej strany je tunelová Pento. To ešte budeme v interpeláciách ďalších hovoriť cez pracovnú zdravotnú službu. 240 miliónov korún Slovenská pošta zaplatila pracovnej zdravotnej službe firmy Penta. Poštárky nie sú ani o milimikron zdravšie, ani o milimikron nie sú zdravšie, ale 240 miliónov je vonku. Zdá sa, že legálne, avšak sú tam určité úskalia, ktoré by stáli a dávam do pozornosti, že čo s tým. Čo sa týka samotnej kooperácie Slovenskej pošty a poštovej banky, pán minister, upozorňujem vás, že tie formy spolupráce nezodpovedajú bežnému hospodárskemu styku. Pán minister vnútra, upozorňujem vás ešte raz, že spolupráca Poštovej banky, ktorá je súkromná, a Slovenskej pošty, ktorá je štátna, nezodpovedajú bežnému hospodárskemu styku. Nezodpovedajú. A pokiaľ chcete odbiť otázku, že ako toto celé prebiehalo, táto absurdita, kde jak sa volal Brecht, jak sa volal ten autor absurdný, aj Havel by zbledli závisťou. Beckett, pardon. Zbledlivý závisťou by ani pero nevytiahli z osaka, bo povedali, toto ja nedokážem napísať. Takúto absurditu na to mentálna kapacita nepostačuje. Čiže, vážení občania, odpoveď ministra Počiatka je, že táto informácia je neverejná. Nech sa páči. No, v zásade končím na radosť, predpokladám, všetkých a vystúpim teda s novými interpeláciami, tam si dovolím od chvíľku strpenia, keď sa pokúsim byť čo najkratší, ale zase aj viem, že sa niektorí kolegovia ponáhľajú, zase čo treba povedať a keď to treba povedať, potrebuje to aj určitý čas, ale verte, že urobím všetko preto, aby to trvalo čo najkratšie. Ďakujem pekne.